Ahojte, dnes vám ukážem ďalší skvelý jednoduchý recept. Bude to kuracie frikase s bielou fazulou a zeleninou. Tak a pusme sa rovno do práce. Najskôr si pripravíme zeleninu, ktorú si nakrájeme tentokrát na hranolčeky. Takže stopkový zeler si takto ošupeme. Tak dve stopky nám budú stačiť. Najskôr si rozoreme panvicu, do ktorej pridáme olivový olej. A teraz môžeme začať krajať zeleninu na hranolčeky. Mrkvu si nakrájeme na podobné kúsky ako zeler. Zeleninu na miernom ohni opekáme a medzi tým si kuracie vykostené stehna ochutíme solou, černým korením a obalíme múkou. Obalené kuracie stehna ukladáme rovno na zeleninu. Tak meso opekáme spolu so zeleninou, kým nezíska meso zlatistú až zlatohnedú farbu. Medzi tým si nakrájeme jednu cibulu na drobno. Tak pridáme do panvice nakrájenú cibulu. Pridáme nasekaný cesnak na drobno. A pridáme zo pár lístkov čerstvej šalvie. Môžeme takto v celosti. A teraz už budeme opekať meso so zeleninou, kým nezíska peknú zlatohnedú farbu. Šalvia nám to tu naozaj rozvoniala. Tak mesko so zeleninou je pekne opečené. Teraz prilejeme teplý vývar. Môže byť kurací samozrejme, alebo môže byť aj zeleninový. Prisypeme uvarené biele fazule. Prilejeme smotanu. Tak naše frikase prikryjeme pokrievkou a na miernom ohni budeme dusiť zhruba 20 minút a meso bude hotové. Medzi tým si pripravíme prílohu. Dnes to bude naozaj veľmi jednoduchá príloha. Budú to len opečené bagetky na olivovom oleji potrené cesnakom. Takže na rozohriatú panvicu pridáme olivový olej. Bagetu si nakrájeme na takéto krajčeky. A jednoduchým spôsobom po obidvoch stranách opekáme. Tak bagetky si obratíme na druhú stranu a rovno ich môžeme potierať cesnakom. A pred koncom ich potrebujeme ešte trochu masla. Pred koncom do frikáse pridáme nasekanú petržnovú vňať na drobno. Pridáme tam aj pár kvapiek citronovej šťavy. Tak, dobre to premiešame a môžeme servírovať. A teraz k frikase položíme takto opečené bagetky. Tak a kuracie frikase máme hotové a ja sa teším na ďalší recept z kuchyňou Lidla. Prajem vám dobrú chuť.